nerozprávame sa o odhadoch alebo o nepotvrdených scénároch, ale hovoríme o algoritmoch, ktoré boli potvrdené alebo ocenené Nobelovou cenou. Spoločnosť ExxonMobil platila agentúry na to, aby spochybňovali vedecké fakty. Ke ľudia alebo deti, ktoré sa rodia dnes, tak už je dokázané, že zažijú takýchto such a takýchto v podstate katastrov 16 za život. To znamená, že ten trend je veľmi vysoký. Ak by sme nespravili nič a nešpekulujem, nevyberám o mesiac a, a, nechám pracovať tie moje investície dostatočne dlho, tak je vysoká pravdepodobnosť, že, že rozumne zvolené investičné nástroje Diverzifikované, to znamená rozdelené do veľkého počtu cených papierov, mi ochránia úspory voči inflácii. Vo finančnej skupine Partners veríme, že aj náročné finančné témy sa dajú komunikovať zrozumiteľným spôsobom. Počúvaním podcastu Financie pri káve sa zorientujete vo svete financií skôr, ako dopijete svoju kávu o tom, ako investovanie ovplyvňuje našu budúcnosť, sme sa bavili v podcastoch už niekoľkokrát. Ale zamýšľali ste sa nad tým, aký má súvis investovanie so životným prostredím. Globálne oteplovanie, znečisťovanie ovzdušia, odlesňovanie. Dá sa to ovplyvniť investovaním a môžeme aj my vlastne investovaním prispieť k ochrane životného prostredia. Tak presne o týchto témach sa budeme baviť v dnešnej epizóde podcastu Financie pri káve a ja vítam dnešného hostia Maruša Oučarika, generálneho riaditeľa spoločnosti Partners Investments. Dobrý deň, pekne vítam. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak ja začnem tak trošku nadnesene, ale asi by sme nenašli na našej planéte človeka, ktorý by nepočul o globálnom oteplovaní, o tom, čo sa deje s našim životným prostredím a, a že si vlastne aj za to môžeme my sami. A spýtam sa vás, aká je v súčasnosti situácia, ako sme na tom? Hej, na začiatok žiadne katastrofické scenáre. A, a hlavne ešte aj to, že ako vlastne to mh, globálne oteplovanie súvisí s financiami. Situácia je uh, taká, že globálne oteplovanie je dennom, dennodennou realitou a to globálne oteplovanie sa meria cez ukazovateľ alebo cez nárast teploty súčasnej alebo priemernej súčasnej so situáciou spred priemyselnej revolúcie. To znamená, že rozprávame sa o rokoch 1760, kedy začala priemyselná revolúcia. To znamená, a tým pádom industrializácia. To znamená, že porovnávame súčasnú situáciu s tou situáciou ohľadom priemerných teplot spred priemyselnej revolúcie. A existujú vedecké poznatky a dokonca za, globálne, za vývoj globálneho oteplovania a predikcie budúceho globálneho oteplovania bola v roku 2021 udelená Nobelová cena za fyziku trompánom. To znamená, že nerozprávame sa o odhadoch alebo o o možno nejakých nepotvrdených scénároch, ale hovoríme o, o algoritmoch, ktoré boli potvrdené alebo ocenené Nobelovou cenou a hovoríme o tom, že už dnes je teplota, priemerná teplota oproti tej situácii vyššia o 1,2 stupňa. A samozrejme, keď s tým nič v budúcnosti a súčasnosti nebudeme robiť, tak to globálne oteplovanie pôjde prudko hore. Čo si treba predstaviť tak, že priemerná teplota vyššia o 1,2 stupňa nie je priemerná teplota všade na Zeme Guli rovnako vyššia o 1,2 stupňa, ale sú e, lokality napríklad rovník alebo, alebo Antarktida, kde to oteplovanie je vyššie a sú, sú o, lokality, kde je nižšie. To znamená, že inými slovami hovoríme o tom, že sa vystavujeme väčšiemu riziku väčších extrémov. To znamená, že suchá budú ešte suchšie, výchryce budú silnejšie, dažde a záplavy budú silnejšie, ako sú dnes. A ako je to spojené s ekonomikou a s financiami? Uh, samozrejme, že tieto poznatky sú vedecky známe, potvrdené a, a všetci dôležití politici, vedci, ekonomovia o tom vedia. A, a s tým aj chcú niečo robiť a to je dôležité. A jeden z prístupov, ktorý bol zvolený, a teraz už idem do oblasti investícií, bol prístup tzv. prístup udržateľných investícií, zodpovedných investícií, prístup investícií, ktoré sú zodpovedné nielen voči životnému prostrediu, ale sú tam aj ďalšie faktory a ten prístup sa volá ESG. Mm -hmm. A môžeme si vysvetliť vlastne, čo to čo to znamená pod tou skratkou ESG, asi nie všetci tomu e, rozumieme, že čo to vlastne znamená, aby sme si to rozmenili na drobné. ESG sú písmena E od environment alebo environmental a to je životné prostredie, to znamená, že sa, hodnotí sa, hodnotia sa spoločnosti, či sú zodpovedné a či robia opatrenia na to, aby menej zaťažovali životné prostredie, či už dnes alebo v blízkej budúcnosti, pretože aj Investície, ktoré robia dnes s cieľom znížiť v budúcnosti ich emisnú stopu, sú pozitívne hodnotené z pohľadu tohto kritéria. S je social, to je to je keby sociálne aspekty vyhodnocovania investícií, to znamená, že napríklad rodová rovnosť, zákaz, ľudskej zákaz detskej práce v niektorých krajinách sveta, ochrana dát, GDPR a podobne. A G, posledné G písmeno je od slova governance, a to je ako keby vnútorné riadenie spoločnosti od rôznych vnútorných auditov, od, od autonómie a oddelenia rozhodovania manažmentu, od možno majiteľov akcionárov, od ochrany informácií a všetky opatrenia k tomu, aby spoločnosti konali, alebo teda správne riadili tú spoločnosť voči prípadným rizikám. A teraz, keď to zhrniem, to znamená, že je to nejaký audit, je to nejaký systém vyhodnocovania firiem z pohľadu ich trvalej udržateľnosti. To znamená, že firmy dostávajú za jednotlivé kritéria body, následne sa spraví agregovaný alebo sumárny ukazovateľ ich ESG skóre a na základe toho, aké majú skóre, sa v budúcnosti alebo teda aj súčasnosti, investor rozhoduje, či do nich zainvestuje peniaze alebo nezainvestuje. To skore ukazuje investorovi o, nejaké kritérium alebo obraz toho, či sa, či sa firma, spoločnosť, ktorej napríklad akcie sa obchodujú na burze alebo ktorá vydáva nejaký dlhopis, vyvaruje potenciálnym budúcim rizikam. Je to systém identifikácie rizik v budúcnosti a tie rizika sú presne v tých troch písmenách ESG. A e, pristupujú vlastne v, vo svete, možno aj u nás. E, tie firmy práve k tej zodpovednosti sú k tomu otvorené a chcú sa vlastne možno transformovať, e, aby teda sa zmenilo ten systém, to naše životné prostredie, aby sme boli teda zodpovední k tomu a zabránili globálnemu oteplovaniu. Sú spoločnosti, ktoré sú progresívnejšie v prístupe k ESG, sú spoločnosti, ktoré sú samozrejme pasívnejšie a, a dokonca sa snažia robiť všetko preto, aby to ESG nešlo dopredu, poviem aj príklad, lebo je to taká zaujímavá vec, že sú dokázané príklady spoločnosti, napríklad spoločnosť ExxonMobil, kde spoločnosť ExxonMobil platila agentúry na to, aby spochybňovali vedecké fakty, aby robili, aby robili kampaň na to, aby udržali súčasný stav čo najdlhšie. Logicky je to ich core business, je to ich uh, uh, hlavný tok príjmov, napríklad fosílne palíva, ťažba ropy, spracovanie a tak ďalej, ale ale dočasne sa im to môže podariť, v budúcnosti globálne oteplovanie nikto nezastaví, to znamená ten tlak bude stále väčší a väčší, to znamená, že áno, sú firmy, firmy ktoré sú v tom celom uh, takí lídry, tak um, pozerajú sa na ESG, skoro nechávajú si vyhodnotiť svoje firmy z pohľadu ESG. Uh, nezávislými agentúrami a takou najznámejšou, ktorá sa tomuto venuje, je spoločnosť MSCI. A... Čiže my si to vieme odkontrolovať, hej, že ako sa tie firmy spravujú, či sú naozaj teda e, zodpovedné. Vieme sa dostať k údajom podľa toho, a opäť sa vrátim k tomu scoringu, viete sa pozrieť, či tá spoločnosť alebo ten fond ktorý má v sebe stovky rôznych spoločností, má ESG skóre 5, 7, 9 alebo 10 ako top ESG skóre alebo top zodpovedná firma. To znamená, že tento celý um, systém, spôsob vyhodnocovania ESG sa vyvíja, ale čo, treba, dvo, čo je veľmi dôležité, uh, zberu dát a vyhodnocovanie týchto dát sa venujú uh, napríklad v investíciách tie naj, najväčšie a najdôležitejšie firmy ktoré vôbec v tomto trhu sú, napríklad z pohľadu správcov, je to najväčší správca na svete, to je spoločnosť BlackRock, má ako jednu zo svojich vysokých priorit práve ESG. Sú to obrovské analytické spoločnosti, ako je Morningstar alebo Bloomberg, ktoré majú ESG ako veľmi silnú vetvu a venujú sa zberu a vyhodnocovaniu dát z pohľadu ESG. To znamená, že, že je to silný trend, ktorý samozrejme je relatívne na začiatku. ESG je na trhu, povedzme, keď sa tak začal masívnejšie či šíriť zhruba, povedzme, 10-12 rokov. To znamená, že dnes systém vyhodnocovania ESG nie je napríklad tak kvalitný, ako keď ideme robiť a vyhodnocovať účtovný audit v spoločnostiach, ktorý tu je podstatne, podstatne dlhšie. dlhšie, ale jednoducho je to systém, ktorý sa vyvíja a to, že sa tomu venuje veľmi vysoká pozornosť, nielen z pohľadu tých firiem, o ktorých som hovoril, ktoré sa venujú zberu a vyhodnocovaniu dát, ale aj z pohľadu regulátorov, v Európe je to úplne najsilnejšie, kde už dnes máme niektoré investičné, teda investičné spoločnosti povinnosť zisťovať preferencie ľudí alebo investorov z pohľadu ESG. To znamená, dnes, keď sa investorov pýtame, či sú konzervatívni, vyvážení, dynamickí cez set otázok, tak súčasťou tých, set, tých otázok sú už dnes ESG preferencie. To znamená, pýtame sa, či investor je alebo nie je či má alebo nemá preferenciu ESG a ak ju má, tak v takom prípade musí mať ESG investíciu, v opačnom prípade ho firma nesmie obslúžiť. To znamená, že ten regulátor tomu prikladá veľmi vysokú váhu. Čiže tá transformácia je nevyhnutná jednak akože zo strany spoločnosti, firiem, ale spýtam sa vás, že aby sme si to tak naplno uvedomili, čo sa stane, ak by sme k tomu nepristúpili, ak by naozaj neprešla tá transformácia, že by sa tie firmy a by nevznikli napríklad tie ESG e, a všetky tie vyhodnotenia, aby sme proste neprešli tou transformáciou, ktorá je vzhľadom na to globálne oteplovanie nevyhnutná. Čo by sa s nami dialo? Opäť, keď sa vrátim do ekológie, ktorá bola, ktorý bol bez pochyby ten hlavný stimul a hlavný driver pre celý ESG prístup, tak poviem možno dva, tri fakty, keby mnoho z ľudí si nevedomuje, ale keby sa dnes roztopil všetok ľad na celej Zemi, tak je ho toľko, že hladina oceánov naprieč na celej Zemi stupne o 65 metrov, hovorím aj o oceánskych, aj o aj pozemných ľadovcoch. E, alebo napríklad, keď sa niekto narodil v roku, povedzme, 1960, tak priemerne za život zažil štyri, že veľké sucha. To znamená, že veľké vlny horúčav a sucha, ke ľudia alebo deti, ktoré sa rodia dnes, tak už je dokázané, že zažijú takýchto such a takýchto e, v podstate katastrov 16 za život. To znamená, že ten trend je veľmi vysoký, ak by sme nespravili nič, tak zem sa oteplí do konca roku 2000, alebo teda do roku 2100 o 4 stupne. Ale cieľ Parížskej dohody, o ktorej sa veľmi veľa hovorí a ktorú mimochodom podpísalo 195 krajín v roku 2015, tak je udržať globálne oteplovanie o 11, teda maximálne 1,5 až 2 stupne Celzia. A vieme sa aj my nejako zapojiť k tomu, aby sme aj my prispeli k tým lepším, aby sme podporovali tie lepšie firmy, tie zodpovednejšie firmy, tie, ktoré pozerajú na to, čo sa vlastne deje s našou planetou. Vieme sa zapojiť určite svojim osobným správaním a príkladmi, ktorých je v médiách strašne veľa. To je prvý prístup. A vieme sa zapojiť aj ako a hovorím napríklad o separácii, o úspore energie v domácnosti a tak ďalej a tak ďalej, ale vieme sa zapojiť aj ako investori. To znamená, že vieme sa zapojiť ako investori tak, že budeme preferovať pri investíciách firmy a fondy, ktoré sú zodpovedné a tým pádom majú vysoké ESG skóre. A to nerozprávame o firmách, ktoré sa špecificky venujú solárnym panelom, veterným elektrárňam. Prístup ESG je celoplošný, ide naprieč všetkými priemyselnými sektormi. To znamená, že každý jeden sektor je vyhodnocovaný z pohľadu ESG a porovnávané sú firmy v rámci toho sektoru. Napríklad, ak máme aj chemický priemysel, má svoje ESG skóre, má svoje sektorové špecifika a sú v rámci chemického priemyslu vyhodnocované tie najlepšie firmy a najhoršie. Nie je porovnávaná chemická firma s finančnou firmou alebo firmou, ktorá, ktorá ja neviem, je veľký obchod. To znamená, že firmy sú v rámci sektorov in, vy, vyhodnocované individuálne, tie najlepšie majú najlepšie skóre, to znamená investor ktorý sa rozhodne investovať do ESG, tak vyberá všetky sektory, ktoré v zásade všetky sektory, ktoré na trhu sú, ale tie, ktoré majú vysoké skóre, tak tam majú väčšie zastúpenie, pretože cieľ investora je mať čo najvyššie to ESG skóre A samozrejme sú tam sektory, ktoré sú minimalizované alebo vylúčené. A také sektory sú napríklad tabakový priemysel, alebo gambling, kasína a tak ďalej, hmm. alebo firmy, ktoré, ktoré sa venujú fosílnym palivám a tak ďalej, a tak ďalej. To znamená, že, že hovoríme o širokospektrálnom investovaní naprieč všetkými sektormi. A chcú tie firmy ísť tak s kožou na trh a nechať sa že monitorovať a nechať si to vyhodnocovať, ten, ten prístup, zelený prístup a vôbec ten zodpovedný vo všetkých tých troch, ktoré sme spomínali, prístupoch? Uh, sú a musia hmm. Teda niektoré chcú, niektoré musia. A tým niečo získavajú. A získavajú tým určite napríklad ľahší prístup ku kapitálu, pretože je stále väčšia skupina inštitucionálnych a retailových klientov, bežných ľudí, ktorí vyhľadávajú práve takéto investície nielen na Slovensku, ale primárne v krajinách, kde investovanie má podstatne dlhšiu tradíciu ako u nás, alebo napríklad majú lepší prístup k mladým talentom, pretože dnes ľudia, ktorí sú vzdelaní, ktorí vidia, kde sú tie budúce megatrendy, vyhľadávajú svojho budúceho zamestnávateľa tak u mnohých ľudí zaváži aj faktor, že tá firma je zodpovedná a trvalú držateľná a nevenuje sa sektorom, ktorým sú možno proti ich presvedčeniu. To znamená, že druhá vec, tretia vec, aj banky dnes pri poskytovaní úverov majú jedno z dôležitých kritérií ESG. To znamená, že opatrenia, ktoré firma robí, aby eliminovala budúce rizika pre finančnú kondíciu tej konkrétnej firmy a tým pádom dáva firmám, ktoré sú zodpovedné a ktoré majú vyššie ESG skore lacnejšie úvery a vo väčšej výške jednoducho sú tie úvery priechodnejšie. Takže naprieč rôznymi oblastiami tie firmy z toho vedia v budúcnosti benefitovať. A ako sme na tom, my na Slovensku, už aj zo strany teda klientov je vyšší záujem, mení sa to vidí tam nejaký taký posun o tieto ESG vlastne fondy? Rozhodne my v spoločnosti vidíme, že o, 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 o investície, ktoré sú ESG alebo majú vysoké ESG, skôr je väčší záujem ako investície, ktoré nie sú ESG. Samozrejme je to spôsobené aj tým, že aj naši finanční sprostredkovateľia sú ľudia, ktorí veria prístupu ESG a sú o ňom presvedčení. To znamená, že logicky... Uh, klientom vysvetlia, objasnia a nejakým spôsobom ich ovplyvnia pri tom výbere, to treba objektívne povedať. Slovensko nie je úplne merit, globálne Slovensko nie je až také meritko, pretože na Slovensku podľa prieskumu Focus z tohto leta, hovoríme len len zhruba 12% ľudí vôbec investuje do, inštit... do nástrojov, ako sú fondy, ETF, fondy a, t a tak ďalej. To znamená, že dominantná časť ľudí neinvestuje, povedzme, mimo druhého tretieho piliera svoje peniaze. To znamená, že tu je ešte veľa práce k tomu, aby, aby ľudia pochopili výhody a, a nutnosť a mať aspoň čas svojich úspor v investíciách, ale sú, súčasne hovorím, že s tým postupným prechodom na úspor od bežných bankových terminovaných vkladov sporiacich účtov k investíciám, sa takým istým e, prirodzeným vývojom dostaneme k tomu, že aj ľudia budú rozumieť skrátkam, ako je ESG alebo SRI, to je, to je alternatíva, alebo teda veľmi podobný pojem ako ESG a tým pádom budú vedieť, že tie fondy sú viac alebo menej zodpovedné. Spomínali ste tie nízke percentá vôbec ako investovanie na Slovensku. Tak si poďme povedať, čo by mne ako klientovi dalo to zelené investovanie? Aké výhody by som teda mohla investovaním získať? ESG investovanie má podľa mnohých skúsenosti, analýz, dve pomerne zaujímavé výhody. Po prvé, ESG investovanie je investovanie s príbehom. To znamená, vy ako investor investujete nielen kvôli výnosu, ale aj kvôli výnosu, ale aj s tým, že viete, že svojimi úsporami viete pomôcť k trvalej, trvalej udržateľnosti miesta, kde žijeme. A po druhé, je to samotný výkon alebo výkonnosť fondov, ktoré sú v rámci ESG. A výkonnosť fondov v stredno a dlhodobom horizonte. Uh sme presvedčení, že bude o niečo vyššia ako pri tom bežnom konvenčnom investovaní z dôvodov, ktoré som spomínal. Firmy, ktoré tento skore budú mať väčšie, budú mať lepší prístup ku kapitálu cez investorov, budú mať lepší prístup ku verom, budú mať lepší prístup k ľuďom a zároveň budú ťažiť v budúcnosti z rôznych stimulov, ako sú dotácie, a už sa zase vraciam k životnému prostrediu, k dotácii na na ochranu životného prestredia, mať, nebudú vystavení rizikám emisných kvót, nebudú vystavení, alebo teda budú menej vystavení rizikám vyšších daní a tak ďalej. To znamená, že ten trend toho, že, že aj politici a pravidlá a limity budú podporovať tieto zodpovedné firmy, si myslím, že dnes málo kto môže spochybňovať. A taká prírodzená otázka, či sú spojené aj nejaké nástrahy so zeleným investovaním? Určite sú. In, zelené investovanie je v prvom rade primárne na začiatku o väčších investíciách. To znamená, že firmy, ktoré sa rozhodnú s tou cestou, tak na začiatku musia viac nainvestovať a stojí ich to o, väčší kapitál, viac nákladov. To znamená, že hovorím o efektoch, ktoré môžu. Která, která ktoré e, prinesie stredno- a dlhodobá budúcnosť s vysokou pravdepodobnosťou. Nemusí to byť efekt hneď na začiatku. To treba povedať napriek tomu, že keď sme si porovnávali ESG a NESG investície od pandémie podnes, tak nám vyšli tie ESG investície ako investície s miernym nadvýnosom. Ale nemusí to byť pravidlo. To znamená, nemusí to tak byť. A zároveň treba vnímať aj to, že, že často sa v médiách spomínajú rôzne pojmy, ako je greenwashing. Greenwashing je pojem, kde sa niekto chce zviesť na pozitívnej vlne zodpovedného podnikania, investovania, správania ako takého, eko a tak ďalej. ale môžem odhaliť, zistiť? Ale v skutočnosti tak nekoná. To znamená, že, že sme, sme svetkami toho, že viacero ľudí, alebo viacero uh, spochybňuje aj napríklad ESG alebo časti ESG a súvisí to napríklad aj s tým príkladom, ktorý som spomínal na začiatku, že sú firmy, a jednu som už spomenul, ktoré cieľene spochybňujú vedecké poznatky, lebo chcú udržať súčasný model čo najdlhšie a myslím si, že dočasne sa to podariť môže, dlhodobo sa to nepodarí. Veľmi podobná, tá podobná stratégia bola použitá aj napríklad v tabakovom priemysle. Keď boli veľké útoky a tlaky na to, aby tabakový priemysel nebol, nemal voľnú reklamu a tak ďalej, a tak ďalej tak firmy presne to isté robili, spochybňovali vedecké prístupy a, a, a robili všetko preto a platili si mnoho organizácií na to, aby, aby vydávali vlastné v úvodzovkách nájomné e, analýzy a tak ďalej, aby jednoducho urobili e, protiopatrenia a ten vývoj spomalili. A presne tá istá taktika sa deje aj v tomto. To znamená, že sú tam rizika, treba ich vnímať, je to mladé, mladé odvetvie, je na začiatku a aj scoring, ako ho dnes poznáme, je ovplyvnený napríklad tým, že dát, ktoré v tom ESG sú a, a firiem, ktoré reportujú, tak dnes reportujú veľké firmy, ale postupne sa tento reportovacia povinnosť bude presúvať aj k stredným a malým firmám. Mm -hmm. To znamená, že sme na začiatku. No ak sa rozhodnem e, investovať, tak čo to pre mňa znamená? Kde by som mala začať a, a možno, že koľko ma to bude stáť a na aké obdobie? A možno, že potom, ako ja zistím, že tie moje investície naozaj prispeli k tomu zlepšeniu životného prostredia? Keď sa rozprávame o investovaní a je úplne jedno či hovoríme o investovaní do ESG alebo nie ESG, vždy hovoríme o základných pravidlách a to je, keď investovať, tak investovať e, začnem s časťou svojich úsporených peňazí, začnem s investovaním do, do investičných nástrojov, ktoré sú diverzifikované, ktoré sú rozdelené do veľkého počtu cených papierov, pretože cieľ investovania nie je špekulovať a dosahovať na trhu najvyššie výnosy, ale cieľom investovania je dlhodobo poražať infláciu a ochraňovať úspory. To znamená, že presne to, čo nedokážu sporiať sa účty alebo terminované vklady. Takže, takže to je cieľ investovania a preto volíme, alebo teda preto odporúčam voliť nástroje, ako sú ETF fondy, ako sú podielové fondy, prípadne kombinované produkty z ETF fondov a, a podielových fondov, ktoré investujú do širokého spektra sektorov a regiónov, to znamená investujú v Amerike, v Ázii, v Európe, investujú do všetkých sektorov od automobilového priemyslu, chemického priemyslu, elektrotechnického priemyslu, mobilných operátorov, bankového sektora a tak ďalej a tak ďalej. A takýmto spôsobom dokážem na investičnom trhu ťažiť z tzv. dlhodobých rastových trendov. To znamená, že ja keď dnes zainvestujem, a nešpekulujem, nevyberám o mesiac a, a nechám pracovať tie moje investície dostatočne dlho, tak je vysoká pravdepodobnosť, že, že rozumne zvolené investičné nástroje, diverzifikované, to znamená rozdelené do veľkého počtu cených papierov, mi ochránia úspory voči inflácii. A ešte sa spýtam na takú nástrahu. Veľa ľudí používa, ja neviem, internet, investovanie a, a, tam sú rôzne firmy. Tam, je tam tiež nejaká nástraha? Mám si dať pozor, že vlastne e, cez čo investujem alebo že akým spôsobom? Určite je základným pravidlom, aby som investoval cez licencovanú spoločnosť. Spoločnosť, ktorá je kontrolovaná a dohliadaná centrálnou bankou. Nemusí to byť len Slovenská banka, ale na Slovensku e, máme veľa spoločností, ktoré sú dohliadané práve Národnou bankou Slovenska. Tým pádom viem, že aspoň niekto dohliada na to, akým spôsobom spoločnosť investuje peniaze a prípadne, prípadne, nejakým, prípadne e, robí všetky úkony v rámci, v rámci obchodovania na to, aby som z toho ja ako klient profitoval. To znamená, že prvá vec je licencovaná spoločnosť, druhá vec je, kto za tou spoločnosťou vôbec stojí, aký má background, background. Ak, niekde, ak niekde robil, aké mali tie spoločnosti výsledky predtým, ako niekde, niekde robil. Dôležité sú referencie spoločnosti a jednoducho, ak som investor nováčik, tak je dôležité a dobre sa s niekým poradiť. A ten niekto môže byť napríklad finančný poradca. A taká otázka môžu na záver, na zamyslenie. Môže naše to zelené investovanie prispieť, aby sme zabránili alebo zmiernili to globálne oteplovanie? E to je jeho cieľom. To znamená, že my nemôžeme čakať uh, my nemôžeme čakať výsledky teraz a hneď. Je to dlhodobý proces, beh na dlhé trate a každý môže nejakým spôsobom prispieť, pretože spoliať sa na ostatných a neurobiť preto nič je podľa môjho názoru uh, nie úplne dobrý postup. To znamená, že aj ja ako bežný človek, investor, môžem svojim správaním a zároveň aj svojim investovaním ovplyvňovať spoločnosti, do ktorých investujem a tým pádom a ich, ich stopu na životnom prostredí. Veľmi pekne ďakujem za rozhovor na vážnu tému, ale ktorá sa týka každého z nás a teda verím, že nejaký ten trend budeme nasledovať na základe nášho rozhovoru. Ďakujem pekne za príjemný rozhovor. Ďakujem pekne. Počúvajte podcast Financie pri káve vo vašich obľúbených podcastových aplikáciách, aby ste neprišli o ďalšie nové epizódy.